Táto vľavo sme kupovali 2010 a zomrela 2019. Túto sme kupovali 2019 a zomrela pred týždňom 2025. Tak teraz sa pozerajte, ako to vlastne má byť. Unboxing. Tak, čo tu máme? Olej dvojtaktný, dobre? Oho. Jaj. Ja pichla. Lišta s prezervatívom. To není Oregon? No čo ja viem. Biblia. 600 strán o tom, aké je to nebezpečné, a potom je tam jedna veta o tom, jedna jediná, ani nie je úplne dostatočne jasná veta o tom, ako a kde nastavuješ dávkovanie oleja na mazanie reťaze. Toto je to je ono, to je nakreslené, toto je dávkovanie oleja, že plus minus, tuto je ten šrob, ale ja už viem zo skúsenosti, že je to naopak, keď ješ do plusu, tak vlastne menej dáva oleja. Čo ešte tu máme? Aha, to je starý, dobrý sítič. Čiže tu máme, áno, pumpička. Tu máme starý, dobrý karburátor, ktorý ma nebude srať. Benzín. Benzín nejaký tam je. Olej. No to je taká smiešná píla, ale ona bude dobrá. Olej tam nie je. No. Dobre. Voľnobeh. Nízke otáčky, vysoké otáčky, limit. Toto je celkom také praktické. Toto je prístup k vzduchovému filtru a sviečke. A Boh vie, čo ešte tam objavíme. Takto, aha, takže vzduchový filter. To je táto vec. To ani neviem, aha, to sa bude takto vyre. A sviečka, čiže keď chceš ísť do sviečky, musíš dať dole vzduchový filter. Dobre. Tak to vrátime. A tentokrát nám to poslali aj s reťazkou. To je dobré. Minule mi poslali pílu bez reťaze. Takže to bolo zlé, no. Kľúč. Aha, to nemyslia. Ale to nemyslia vážne, že si tam mám ja dávať tie zuby, ty kokos. To je asi kvôli preprave. Aby sa nejaký kuriér pri preprave. Hej, áno. OK, dobre, čiže toto ide dole. Ten papier pôjde preč a tam pôjde. No, respektíve takto. Tam pôjdu tie zuby. No. Dobre. Dobre, no. Tak vítaj doma, cica. No. Je to úplne nové, človeče. Tu som dávno nevidel novú pílu. To je čisté dokonca aj. Toto celé pôjde asi aj z brzdu. Ježiš, to nemyslie vážne takúto brzdu. No, ty koky. To je patetické, dobre. Čiže sem ide lišta. Tak to nejako, hej. Dobre. Takže reťazka. Ale jaká srandovná spojka. Nie je to dobrá píla. Tá predtým bola lepšia. Už teraz to vidím, ty kokos, na tieto veci. Ale čo chceš za 290 €? No, tento nie v drážke. Ale je to strašne plastové, ty kokos. No, uvidíme.
Tak to snáď nie je plastové do piče. Oni sa zbláznili normálne na čisto. No, tak toto je fakt plast. A to má držať napnutú reťaz. Aj toto je plast. No, dobre. Toto nebude s týmto nebude spokojnosť vôbec. To je úplne iná liga, ty kokos toto. Však ono to rezať bude, ale teda. Vidíš, nevážil si poriadnu chlapskú pílu a teraz musíš takouto buzeranskou robiť. Čo to? Kurva. Kde to drhne, ty kokos? Ako hovoríme my, Maďari, ez von, ez kell szeretni. Toto máme, toto musíme ľúbiť.